tou takou prílišnou liberalizáciou lekárenstva, ktorá tu nastala, že vidíme lekárne takmer na každom kroku, vidíme množstvo reklamy na lieky, vidíme akciové letáky a podobne. Pacienti nadobúdajú pocit, že liek je nejaký bežný spotrebný tovar, ku ktorému sa ľahko dostanem tým, že každá návšteva lekára sa musí končiť predpísaním lekárskeho predpisu a pokiaľ nie, viem si veľmi rýchlo zabezpečiť liek aj bez neho. To, že je niektorý liek voľnopredajný, neznamená, že je úplne bezpečný, že neprináša so sebou žiadne riziko. Aj liek, ktorý sa užíva na lekársky predpis, si zaslúži správnu informáciu. Pacient by sa mal informovať o tom, ako ho užívať, pretože či už delenie tablet, užívanie pred jedlom, alebo po jedle, alebo užívanie v kombinácii s inými liekmi, aj voľnopredajnými, alebo v kombinácii s niektorými zložkami potravy, môže viesť k zlyhaniu terapie, môže viesť k tomu, že liek účinkuje nesprávne, alebo naopak, liek účinkuje až príliš a môže spôsobiť nejaké toxické prejavy až poškodenie zdravia pacienta.